O mój Boże. Chodź. Pokaż. Preboha, raz mnie vystrašil Kozmo. Nie. On je tam? Áno, je tam. Môžem ho vidieť, ako vyzerá. Nie! Je tu. Bude tu, tak ja sa uprdele. Ja počujem! Ja! Ty krávo. Keď to zapíska, Som v prdeli. hej, lebo den. Zapískaj. Nie? Poj. Ja. Dúfam, že mňa nevidí. Dúfam, že nemá nejaké oči. Ja ho počujem. Každý krát, keď Predstav si, že by tu bola aj Bobeta. keby tu bola aj Bobeta. Fú. Som To by nevedela si kto dupe. Ale ja poznám jeho dupy. A hlavne keď proste počuješ tú pesničku, tak to je jeho téma. Chce, aby si tancovala a potom ťa chytí. To je Kogmo. Kodmo? Kogmo tu je. Koko? Kde je Kogmo? Kogmo, zvajnezi. Aj ja skúne dostanem aj zlého Kozma. Ja chcem zlého Kozma, prosím ťa. Zlý Kozmo, prosím. Ešte tu bude Dandy. Tu bude Dandy, ja sa poserem. Čo dáme? Nevena. Ja neviem, či to bol Dandy. On tam je. Je. No, je. Hneď keď som povedal, že má zlé itemy. A už mňa nenávidí. Dobre, dúfam, že prosím toto prežijem. Ja som sa vystrašila. Dúfam, že mne neukradol moje tejpky. Moje krásne kazety. Dúfam, že mne neukradol kazety. Keď áno,